Ahojte všetci, vítam vás pri svojom prvom takom rozprávacom videu a rozhodla som sa natočiť odpovede na 5 najčastejších otázok, ktoré mi chodia. Tak poďme rovno na tie otázky, aby toto video nemalo zase 25 minút. No, prvá otázka, ktorou začneme, je tá, že kedy som začala s blogovaním a čo ma k tomu viedlo. Tí, čo ma sledujete už dlhšie, možno viete, možno neviete, že som začala blogovať už pred skoro 6 rokmi. V januári to bude 6 rokov. Čiže prvý príspevok na blogu som publikovala 1. januára 2010. To bolo tak dávno. No. A tak. Ale už s tou myšlienkou som sa pohrávala dlho predtým. Ono to vlastne celé začalo tak, že som objavila stránku Lookbook. Poznáte? A cez ňu som sa preklikala na prvé blogy. Zistila som, že niečo také ako blog vôbec existuje. Potom som sa preklikala ďalej a prišla som na to, že existujú takéto blogy aj na československej scéne. Vtedy ich bolo 5,5 všetkých dohromady. Ale začala som ich sledovať a postupne som si povedala, že prečo by som si jeden nezaložila aj ja. Tak som to vyskúšala, založila a na Nový rok som publikovala prvý príspevok, ktorý si nepozerajte, lebo vyzerá strašne, ale tak to začalo. A odtedy ma to stalo drží, čo som aj ja prekvapená. Druhá otázka, ktorá mi chodí naozaj veľmi často, je, že na čo fotím? Tak, odpoveď na túto otázku znie, že na foťák, nie. Tak momentálne fotím aj natáčam a teraz sa na ňo dívam. Na foťák značky Olympus, je to Olympus Pen EPL7, ktorý asi všetci poznáte, lebo je ho plný Instagram. Aj taký pekný retro dizajne, mám ten biely a je super. Keď som ešte nemala tento Olympus, tak sme fotili na zrkadlovku, na Nikon s 50 mm objektívom, ale odkedy mám Olympus, tak zrkadlovka je chuďatko smutná v kúte a práši sa na ňu. Tak to je život. A kade chodím, tade ho chválim, lebo je super, je spratný, šikovný a fotí ako zrkadlovka, takže určite ho všetkým odporúčam, ak hľadáte nejaký dobrý foťák. A okrem toho som začala fotiť aj na mobil, mám nový mobil, o ktorom sa ešte dozviete v nasledujúcom príspevku. No. A keď už sme pri tom foťáku, tak tretia najčastejšia otázka je, že či upravujem fotky a ak áno, tak ako? Upravujem fotky veľmi minimálne a to hlavne vo Photoshope, ktorý všetci poznáme. Ak by vás to zaujímalo viacej, tak mi napíšte dole do komentáru a ja o tom pripravím nejaké komplexnejšie video alebo článok, alebo čo budete chcieť. Ďalšia predposledná otázka je, odkiaľ čerpám inšpiráciu. No, tak inšpiráciu čerpám, dalo by sa povedať, že odvšadiaľ, no neviem, z iných blogov, z internetu, z časopisov, ale aj len tak z ulice, keď rada pozorujem ľudí. Veľmi rada sedím na miestach, kde sa premerie veľa ľudí a sledujem ich. Hlavne v zahraničí. A toto nemôžem robiť s rukou, lebo to je zlé. Dobre, posledná piatá otázka, tá je trošku z iného súdku, ale veľmi často sa ma pýtate, že kedy už konečne publikujem recept na makarónky, tak vám môžem konečne povedať, že už to bude onedlho. Chcem to urobiť ako videorecept. Ak ste videli tie cheesecakey, čo som publikovala pred pár dňami, tak niečo na taký spôsob. A chceli by sme to natočiť už tento týždeň, tak držte palce a snáď to uvidíte čoskoro. A ten recept už je fakt osvedčený, takže určite sa vám potom podaria. Teda mne sa už daria. Hurá, hurá. No a tak, to bolo 5 najčastejších otázok. Ak máte nejaké ďalšie otázky, tak mi ich pokojne napíšte dole do komentáru a ja urobím ďalšie video. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi dajte like, určite ma odoberajte, lebo vás teraz budem zahlcovať s ďalšími videami. A sledujte môj blog, sledujte Instagram, Facebook, všetko, všade. A majte sa pekne. Čaute! Pa, pa. Dobre. Keď budem dlho rozprávať, tak ma strihneš. No. Ja sa na teba dívam, musíš byť tam.
Posledná, 5. otázka je trošku z iného Kutka. Tá otázka bude z iného kutka.